Nikdy nespochybňuj pozitívny zámer. Určite aj ty si zažila situáciu, keď konanie či slova niekoho ti ublížili, ranili ťa. Čo je tvoja prvá myšlienka? Oni mi ublížili. Ako mohli? Ako dlho sa tam dokážeš hyčkať? Pretože iba ľudia v reaktívnom stave na autopilote, na najnižšej úrovni vedomia, v tom momente možno, majú potrebu viniť. Lebo je to ľahšie, ako dospieť a zobrať zodpovednosť za vlastný život a šťastie. A veľakrát dokonca si aj myslíme, že nám zámerne ubližujú. Ale skús sa zastaviť a zamyslieť sa. Je to naozaj tak, pretože ľudská bytosť ako taká od prírody nie je nastavená na to, aby ubližovala. A už nie vôbec zámerne, ale aby chránila a predišla nejaké hrozbe alebo zabezpečila niečo dôležité pre seba. Ak sa ti zdá, že niekto úmyselne ubližuje, je to často iba odraz nášho vlastného presvedčenia, ktorá vyplýva z nášho vlastného strachu niečo stratiť, alebo že nám bude znovu ublížené. Takto vidíme svet očami obete. Ale práve tým iba posilňujeme svoju bolesť. Ozvalo sa nám zranené dieťa, tak ako aj možno aj ich ku konaniu priviedlo ich zranené dieťa. Predtým, než začneš viniť, zastav sa a preskúmaj svoje myšlienky a presvedčenia. Uvidíš, ako rýchlo ti to otvorí myseľ a srdce a dovedie ťa k jasnosti oveľa rýchlejšie, ako tvoja potreba viniť. Keď veríš, že niekto ti ubližuje, ty aj zároveň očakávaš, že niečo pre teba zmenia. Lenže toto je ako ruská ruleta, pretože im odovzdávaš zodpovednosť za tvoj život. A zároveň ich súdiš, pretože ti nenaplnili tvoje očakávania. A toto je najväčšia úroveň ignorancie. Ignorancie seba. Vnímaš to zrkadlo? Viníš reflexiu alebo projekciu? Človeka pred zrkadlom alebo toho človeka v zrkadle. My keď viníme, my odovzdávame zodpovednosť iným za svoje šťastie. A pravda je taká, že nikto iný, len ty sama si zaň zodpovedná. My veľakrát nemáme schopnosť zmeniť vonkajší svet, ale vždy máme schopnosť zmeniť náš vnútorný stav tým, že zmeníme prístup, naše myslenie, našu energiu. Ty sa musíš naučiť vibrovať na frekvencii, kde sa naladí láska, hojnosť, pozitívny rast. A vina je najnižšia frekvencia, je veľmi nebezpečný stav, kde nič nerastie, ale prehlbuje sa deštrukcia. Pozri, za každým konaním človeka je vždy pozitívny zámer. A to všetky, alebo jedna z tých troch. Niečo zachrániť, niečo zabezpečiť, alebo niečomu sa vyhnúť. To, že zatiaľ nedokážeš nájsť ten pozitívny zámer, neznamená, že ten konkrétny človek ti chcel ublížiť. A keď si toto uvedomíš, môžeš vnímať seba aj druhých s pochopením a takto môžeš nájsť priestor aj na vďačnosť a odpustenie. A vieš, čo nám zabezpečuje viniť druhých? Nemať pocit viny za vlastnú neschopnosť dospieť. Je to forma ochranného mechanizmu zraneného dieťaťa. Je to jednoduchšie viniť, ako zobrať zodpovednosť za svoj život a konať. Lebo stále potrebuje niekoho, kto sa postará o jeho prežitie. A je stále závislé. A v situáciách, keď ťa niekto triggeruje, sa práve toto dieťa ozvalo a zlaklo. A preto je to úžasná možnosť na to, aby si sa mohla zastaviť a dopriala seba reflexiu. Prečo som mala potrebu viniť? Čo som očakávala? Prečo som odovzdala moju silu a zodpovednosť niekomu inému? Prečo nedôverujem sebe a v mojich schopnostiach? Tvoriť moje šťastie a rast, hojnosť, úspech. Prečo som sa odpojila od seba? Ako sa správaš, keď veríš tejto myšlienke, že ti niekto chce ublížiť? Alebo ubližoval? Je to naozaj pravda, že ti ubližujú? Zároveň tvoje ego, ktoré ochraňuje záujmy tvojho zraneného dieťaťa, ti pripomína. Ty to nezvládneš, potrebuješ ich. Donúď ich, aby sa o teba postarali. Ako? No však urob hoci čo, aby si ťa všimli, ľutovali, akceptovali. Dokáž im, že máš pravdu, že si hodná ich lásky. Dokáž, že si lepšia, silnejšia ako iní. Dokáž, že musíš len, aby sa postarali o teba. Toto podvedomé nutkanie nám dáva tú detskú silu, ktorá nám dáva pocit bezpečia.
A práve v situáciách, keď sa necítime v bezpečí. A vždy v momente, keď sa veci nedejú tak, ako sme si predstavovali, že by mali, takto sa v nás naše ubolené, zranené dieťa aktivuje. Ale tento prístup nás nikdy neoslobodí od našich presvedčeniach a už vôbec ti nepomáha v raste či v šťastí. Je to len reaktívny stav aktívneho zraneného dieťaťa v nás. A udržiava nás len na úrovni vedomia dieťaťa a ukotvuje naše trpenie. Posilňuje naše presvedčenie, ktoré nám neslúžia. A tento stav prináša odpojenie, konflikty, choroby, rozvody, stres. A nikdy nás nepriblíži k tomu, po čom v skutočnosti najviac túžime. Po raste, po láske, po úspechu, po hojnosti. A pravdou je, že na to, aby si mohla rásť, ty nemôžeš viniť. Buď chceš viniť, alebo dospieť do života, aby si mohla tvoriť. Pretože viniť vedie iba k deštrukcii. A tvorenie či deštrukcia, tu sú dve opozičné strany. Takže namiesto toho, aby si ty čakala zmenu zvonka, zastav sa, preskúmaj, ako reaguješ na vonkajší svet a prečo. Aké myšlienky ťa vedú. Naozaj chce ten človek ubližiť, alebo je to len dokonalá projekcia tvojich vlastných obáv a presvedčení, že to nezvládneš ty. Ty, keď zmeníš pohľad na druhých a na seba, iba takto máš šancu posunúť sa na ďalšiu úroveň vedomia, ktorá sa prirodzene bude manifestovať aj v tvojej fyzickej realite. Pamätaj, život sa nedieje tebe, ale pre teba, dokonca, cez teba. Na tvojich okolnostiach nezáleží, na tvojom prístupe áno. Ty nie si nikdy obeťou vonkajšieho sveta, ale tvorkyňou tvojho života. Nikto nemá kontrolu nad tvojim šťastím, len ty sama. Ty si vlastným zdrojom šťastia. A vieš, čo je najlepšie? Všetky odpovede máš už dávno v sebe. Len sa k tomu treba dostať. Ale na to ty sa musíš zastaviť. Teraz a tu.